Krásny deň vám želám, milé dámy. Dnes by som vám chcela predstaviť produkt, ktorý sa týka starostlivosti v okolí očí. Takže ak trpíte opuchmi okolo očí, máte vačky pod očami, vrásky v okolí očí, unavené oči, tak vám odporúčam vyskúšať. Je to naše fantastické hydrogelové vankušiky, ktoré sú napustené vlastne v takom hydrogele. Sú to takéto jemne rúžové, trblietkavé polmesiačky, ktoré tam sú krásne uložené, naskladané v tejto krabičke. Je ich tam až 30 párov a tieto vankušiky vlastne robia to, že hydratujú naše očné okolie, zmierňujú opuchy, zmierňujú vrásky v okolí očí, ukludňujú očné okolie. Takisto aj príjemne chladia. Ideálne je, ak ich používate dvakrát za týždeň, môžete aj trikrát, ale ideálne aspoň dvakrát za týždeň, aby ste videli naozaj ten efekt po dobu 20 minút. Samozrejme môžete aj dlhšie, kým vám úplne nevyschnú. Tieto vankušiky obsahujú až 82 rôznych ingrediencií a takými najznámejšími z nich sú napríklad glycerínový olej, zelený čaj, ktorý vieme, že teda viaže vodu a vlastne má povzbudzujúce účinky. Ďalej obsahuje čiernicu, čučoriedku, hrušku, ktoré zabezpečujú dostatočnú hydratáciu v očnom okolí. A takisto ešte obsahujú aj brokolicu a malinu, ktoré sú veľmi účinnými antioxidantmi a antioxidanty vlastne chránia našu pleť pred vonkajšími radikálmi. A tieto vankušiky sa teda aplikujú na vyčistenú pleť, ja mám vyčistenú a naberajú sa, je k tomu takáto špeciálna lyžička, aby sme do toho neišli prstami a nezaniesli si tam nečistoty, takže vlastne touto lyžičkou si naberieme ten vankušik a aplikujeme si ho vlastne pod oči. Môžete si ho otočiť buď týmto smerom, týmto smerom, alebo kľudne aj na opačnú stranu. Záleží, či chcete aktuálne si dať ten vankušik kvôli tomu, že teda máte vačky pod očami, alebo chcete skôr riešiť tieto vrásky v okolí očí, tak podľa toho si môžete otočiť aj tento vankušík a oni naozaj príjemne chladia, hydratujú to okolie a necháme pôsobiť minimálne aspoň tých 20 minút, kľudne môžete aj viacej. Tieto vankušiky môžete používať aj tak, že si ich napríklad použijete na vrásky na čele, alebo ak máte nejak také jemné vrásky medzi obočím, alebo kľudne aj na tieto nosopérne vrásky, takže naozaj ich môžete lepiť podľa toho, kde a ako vám to vyhovuje. A teraz sú určené pre všetky typy pleti, sú dermatologicky, oftalmologicky testované, aj na citlivú pleť sú vhodné a takisto aj pre tých, ktoré nosia kontaktné šošovky. Takže naozaj, ak potrebujete také osvieženie, upokojenie pre vaše oči a trpíte tým, že máte tie vrásky a vačky pod očami a opuchy okolo očí, máte ich unavené, z toho napríklad, že ste aj celú noc nespali, tak určite odporúčam, aby ste vyskúšali tieto hydrogelové vankušiky a potom uvidíte, že aký majú naozaj efekt a ideálne teda, ak používate aspoň dvakrát za týždeň. Takže ak budete mať nejaké otázky k týmto hydrogelovým vankušikom, kľudne sa pýtajte, rada vám odpoviem a zakúpiť si ich môžete u mňa. Ja si ich teraz nechám ešte pôsobiť a potom vlastne, keď si ich dáte dole, už pokračujeme v bežnej starostlivosti. A nezabúdajte na to, že aby vlastne mali tieto vankušiky naozaj skvelý účinok, že je to produkt doplnkovej starostlivosti, takže treba mať vždy nejakú tú základnú starostlivosť a potom to bude vlastne naozaj najúčinnejšie. Takže kľudne, ak máte nejaké otázky, tak sa pýtajte. Krásny deň.